bolo to kompletné vybavenie, čo sa očakávalo, že môžu nastať komplikácie. Mali sme prístroj, ktorý pomáhal ku koncu ľudike s dýchaním. Mali sme od vás odsávačku, ktorú sme teda nepotrebovali nakoniec. Mali sme plnú škatulu liekov a mali sme ešte taký ten obväzový materiál a striekačky. A plus, keď ste jej doniesli sem tam nejakú hračku na požičanie, tak tu sme mali do budúceho razu na vrátenie. Prístroje, ktoré ste nám priniesli, boli naozaj, si myslím, že ľahké na obsluhu. A naviac boli ešte k ním pribalené návody. Také je naozaj veľmi laické, lebo človek, keď je v tej stresovej situácii, tak nemá čas na nejaké litanie. Takže myslím si, že to bol naozaj veľmi laicky napísané, ako obsluhovať prístroje. Boli ste na telefóne, ak by niečo nešlo, takže myslím, nie je to nič náročné. Možno to vyzerá zložito, ale naozaj je tam jedno tlačítko a pichnete to do zasúky.